Je tam lesická cesta. Pozor, tu je potok. Thank you.
Môžeme, alebo ešte vyššie môžeme ísť.
Ano. Thank you.
ještě asi pol hodiny. Tím pomítím. Nie. Nie, to ja. Áno. Ideme dole. Ideme ešte do lesa. Ideme ešte do lesa. Tam je cesta do lesa. Ideme ešte do lesa. Do lesa.
20 minút. Ako náhle uvidíte, alebo budete počuť píp, píp, píp a koniec. Áno, a naspäť. Naspäť, hej, ale hoje nie. Hoje nie, zvládam. Pani Proklomová. Áno, ktorá sa stratili v lese. A tá bude, že je nejaký predzor. Počujem, prichodím. A nie, užívaj sa, chápem.
10 minút. Thank you.
Nie, sú na rohu.
pošli. Až dokud by sa nemienil, tak by filmoval.